Hello, in this video it will be unboxing šlech animals, a sea life, wildlife. Ste sa lakli, že budem hovoriť po anglicky, čo? Takže vítam vás pri dnešnom unboxingu. Vidíte, že to je naozaj mega unboxing. Už to mám vybalené a už si to iba predstavíme. Takže poďme pekne. Takže ako prvé som sa rozhodla ukázať toto je jedno zviera z farmy. Ostatné sú tu buď potom exotické zvieratá, alebo sú tu nejaké dinosaury, morské zvieratá a potom veľmi veľa vtáctva. A takže toto je zameraný tento unboxing. No a teda tu vidíme ako jedno z mála zvierat býka z roku 2017 od Schlage. Takže krásny kúsok. Ďalej tu máme nosorožca dvojrohého z roku 2008, aj malý, aj veľký. Toto je samec a toto je teda mláďatko. Opla. Máme tu žirafy z roku 2003, samičku a mláďa. Takže prekrásne modely. Takže ako som vám hovorila, možno varovala, tak tento unboxing je veľmi bohatý na vtáky, na vtáctvo, ktorých som ja teda nemala nejako veľa, ale teda už s týmto ich mám pomerne dosť. No a začneme teda z tohto kraja. Tak z roku 2012 od značky Schlage tu máme tohoto tučniaka okuliarnatého. Veľmi roztomilý, naozaj zlatý, takže perfektný, šup. Z roku 2009 tu máme tohoto tučniaka cisárskeho od značky Schlage. Z roku 2014 tu máme tohoto pštrosa afrického od Schlage. Z roku 2013 tu máme túto papuchálku od Schlage. Z roku 2011 tu máme od Schlage tohoto pelikána, ktorý je naozaj prekrásny, tu v ústach má ešte aj rybku. Fakt krásny. Z roku 2014 tu máme tohoto víra skalného, po latinsky bubo bubo. Je naozaj prekrásne a realisticky urobený, fakt úplne úžasne. Do posledného detailu, do posledného pierka. Prekrásny. Ďalej z roku 2010 tu máme túto divú hus, ktorá je taktiež veľmi pekne urobená. Na to, že je to hus, tak fakt majestátne je všetko do detailu vypracované. Z roku 2014 tu máme tieto 4 škaredé káčatka a teda mláďatá je labutí. Teraz ideme trochu na exotiku a máme tu tukana. Z roku 2016 od Schlage. Ďalej tu máme kakadua bieleho, ktorý teda nemá značku, ale je veľmi pekne vymodelovaný. Takže preto si ho nechávam aj v tejto zbierke. Prechádzame na skupinu R. Prvú môžeme vidieť Ara Arara Kanga, ktorá je teda takáto krásne farebná. Farebný papagaj. Ďalej Ara Arara Auna. Ona je modrá. A potom tu máme Aru Hyacintovú, ktorá je najvzácnejšia a najohrozenejšia z roku 2012. Taktiež aj tie ostatné sú z roku 2012.
Ďalej tu teda mám tohoto nie celkom vtáka, tohoto skôr draka. On má aj konkrétny názov, len si na ne spomeniem. Keby ste ho náhodou vedeli, tak mi ho určite napíšte. Ono je to vlastne kríženec orla s levom. A má to aj nejaký mystický alebo historický pôvod, toto zviera. Fakt na neho ľudia voľakedy verili. A je teda takéto krásne. Mám ho žiaľ bez jazdca, čo je fakt veľká škoda, ale je také úžasný. A je od Schley z roku 2012. Tak teraz tu máme dinosaury. A poďme si ich teda postupne rozobrať. Teraz tu máme tohoto prekrásneho spinosaura z roku 2014 od značky Schley. Je naozaj krásny, ako dobre. Není až taký realistický, lebo najnovšie výskumy ukazujú, že mali tu taký v podstate kožný lem, ako takú plutvu chvostovú, takže akože boli výhradne iba vodné, sa najnovšie zistilo, ale v tom roku 2014 to ešte zistené nebolo, čiže na tú dobu je fakt verne vymodelovaný, teda na tie názory v tej dobe. Máme tu ďalej tohoto Oviraptora z roku 2017 od značky Schley. No musím povedať, že tento je dosť odfláknutý. Fakt, dalo by sa to oveľa krajšie vytieňovať, oveľa krajšie urobiť. Ako vymodelovaný je pekne, to áno, ale to nafarbenie je úplne odfláknuté. A máme tu prekrásneho Brachiosaura z roku 2011 od značky Schley. Je naozaj nádherný. Pozrite sa na tú kožu, aká je vymodelovaná. Fakt prekrásna. Tak to má vyzerať Brachiosaurus. Prekrásny. A môj najväčší favorit z tejto zbierky, ktorú som si teda kúpila, je tento Archaeopteryx, ktorý je od značky Papo a je z roku 2014. Je fakt prekrásny. Ak neviete, kto bol alebo čo bol Archaeopteryx, tak si to určite nájdete. Je to veľmi, veľmi zaujímavé. Možno by sme si dali aj nejaké video na túto tému, ak by ste mali záujem. Takže zatiaľ toľko. A máme tu tohoto Elasmosaura z roku 2011, nie, z roku 2003. Podobný Plesiosaurovi. Takýto Elasmosaurus. Bol to samozrejme vodný tvor. Vodný plaz. A z našho mega unboxingu tu mám poslednú skupinku zvierat a to sú tieto morské zvieratá. Takže ideme si ich postupne prejsť. Tak začneme najprv bestavovcami morskými a to je napríklad tento hlavonožec, táto chobotnica z roku 2015 od značky Schley. Z roku 2013 tu máme aj tohoto morského koníka od značky Schley. Ďalej tu máme túto karetu obrovskú, čo je teda morská korytnačka z roku 2012. Máme tu aj túto obrovskú listovnicu prízračnú z roku 2005 od značky Safari Ltd. Ďalej tu máme túto mantu obrovskú z roku 2012 od značky Schley. Z roku 2013 od značky Schley, tu máme aj tohoto pilouna. Ja neviem celkom, ako sa to povie po slovensky. Veľmi zlatúčky toto, čo tu má. Takéto ten noštiek a tie ústočka zvýraznené. A veľce podarený kúsok. No a máme tu tohto drsnokošca z roku 2012 od značky Schley. Je to žralok biely. Z roku 2017 tu máme aj týchto tuleňov. K týmto poviem aj trochu kritiky.
Vôbec sa nedajú porovnať s tými staršími, čo boli. Tie boli prekrásne, prekrásne sfarbené. Tieto sú síce prekrásne vymodelované, ale to sfarbenie je, by som povedala, že dosť zlé. Možno, že až hraničiace s príšernosťou, keďže je absolútne zvláštne. Tie bodky sú iba tu a sú také zvláštne súmerné. Nikde inde nie sú, potom sú rovnako na druhej strane a to je všetko. A je to také príliš súmerné a príliš zvláštne. No a tento mladý by mal mať takú bielu farbu, keďže mladetá sú inak sfarbené ako dospelí jedinci, väčšinou teda bielo. Ale dobre, berme do úvahy, že teda už sa sfarbuje na tú prirodzenú farbu, ale aj tak tuto na krku tie bodky sú absolútne zvláštne. Takže neviem, no. Ale mám ich každopádne vo svojej zbierke. Od značky Schleich tu máme aj dvoch delfínov, čo ma teda dosť zaráža. Tento je z roku 2017 a tento je z roku 2012. Môžete vidieť to sfarbenie. Ono by to mali byť podľa mňa, alebo podľa mňa sú to úplne identické modely. Iba tento má pečiatku z roku 2017, tento z roku 2012. A tým, že im vlastne úplne sfarbili, zmenili sfarbenie, pozerajte sa na tohto. Toto je čistý delfín skákavý. Akože absolútne aj ten povrch, keď sa ho dotknem, je úplne totálne verný. To sfarbenie, to vytieňovanie úplne dokonalé. No a máme tu 2017. Odflákli, z dola nafarbili na bielo, z hora tam nakydali sivo-modrú farbu. A akože delfín je hotový. On není špatný, on není zlý, ale tento je absolútne dôverný. Takže asi toľko. Máme tu teraz kosatky. Táto je z roku 2012. Vači sa mi ten jazyček a tá prepracovaná tlama. To je fakt super. Taktiež pekný, veľmi pekný model. Z roku 2019 máme toto mláďa kosatky. Ako pekné je, to áno. Ale pripravia mi také, neviem, také dosť široké, ako kosatky sú široké, ale také zvláštne, ale každopádne veľmi pekné. A to najlepšie nakoniec vráskavec obrovský z roku 2012 od značky Schleich. Je to krásny model. Tak, to bol dneska celý mega unboxing. Budem rada, ak sa vám video páčilo, ak dáte like, ak dáte odber, ak budete toto video zdieľať. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!